Ak ste samostatne zárobkovo činná osoba, ktorá získala zákazku v zahraničí a budete ju tam fyzicky vykonávať, potrebujete formulár PDA-1. Tento formulár je potrebný na preukázanie platenia sociálneho poistného v domovskej krajine. Ide teda o dokument, ktorý potvrdzuje, že živnostník vykonávajúci zákazku v zahraničí podniká na základe slovenského živnostenského oprávnenia. Formulár potvrdzuje, že sociálne poistenie sa odvádza na Slovensku, a to aj po dobu, kedy je živnostník v zahraničí. Formulár si bezplatne vybavíte prostredníctvom príslušnej žiadosti v každej pobočke sociálnej poisťovne. K žiadosti je potrebné priložiť kópiu zmluvy, ktorú ste uzatvorili so zahraničným subjektom na dočasný výkon samostatnej zárobkovej činnosti v inom členskom štáte Európskej únie. K získaniu formulára je tiež potrebné mať aspoň 2 faktúry vystavené na Slovensku. Sociálna poisťovňa má na spracovanie žiadosti a vystavenie formulára 45 dní. Preto je potrebné podať žiadosť dostatočným časovým predstihom. 45-dňová lehota beží od dňa doručenia žiadosti. Formulár sa vystavuje s časovým obmedzením podľa dĺžky výkonu práce v zahraničí. Dátum návratu sa uvádza v žiadosti a tento dátum je zároveň posledným dňom platnosti formulára. Maximálna možná časová platnosť je 24 mesiacov. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie zaujímavé tipy a informácie.